Môžem? No. Ahojte. Dneska budeme hrať Roblox. Dávajte mi, čo to si mám vybrať. Čo je najlepšie, Ofuba alebo Glinda? Toto je babu a ona je taká dobrá, ale že ona sa tak narodila, ona nemá spiny ani nič. Ona jenom naží všetko, alebo ako poviem, že no. Moja osoba, Glinda, no. A hrajte ma, dávajte mi toto lajky a odber. Aj furt to padám, už mám nervy. Aj vy máte už nervy. Aj. No. A povedzte mi, čo máte najradšej, Ofuba alebo Glinda? Ja milujem toto Glinda. Napíšte mi a to uvidím. Všetko vidím. Nevidím. Ale vidím. Nevidíš. Vidím, buďcho. Nevidíš, že mám kamery. Aha. Ale mám. Nemáš. Na mobil mám. Nevidíš. Tečač. Verte mi nietom k útemu. Hej. Zadělaj, aby sa Sofíka pretiera. Buďcho. Prestaň. Budeš ticho, alebo nie? Budem. A buď. Idem. Svá praja. To som ani nevymyslela. Toto meno. Nikdy. Wow. No. Tento stav. A jaké máte najradšej rady rozprávky? Ja mám rada Moana 2, ale to prvé krajšie. Je to tam. To je také, že to povie také tračený film, alebo jak takýho. Také, no. No my také robíme, ale počkaj. No, vidíš si to? No ja toto milujem, ja ešte hrajem Roblox. Ešte žiadne tu chyby som nerobila a tu robím chyby už. Už chyby budem robiť. Viem, že budem robiť chyby. Ale... toto. Nie, chcem behať. Chytla ma. Vidíte ma. Chytla už veľa. Dále to robím. Nepřidá. Už má. Tam môžem behať. No, môžem vyskočiť, ale nedá sa to vyskočiť. To padám. A to kedy budem robiť toto? Musím robiť za 2. A neviem, lebo si asi úplne. Prestaň, rozpráva po slovensky. Nie po česky. Rozpráva po slovensky. Nechýlko, lebo si to sem přinesli. Buď ticho.
Buď ticho. Buď ticho ako myč. No. A už kočku za chvíľku bude koniec. Toto iba sa napčem drinku a idem, urá. Poď drink, alebo jak sa volá. Vodu, alebo jučik, alebo sirup. Sirup je. Sirup. Vitamíny. Vitamíny, čo? Ej! No, pod nácede. No, za chvíľku už skončíme. A čo to nemám? Čo to nemám? Idem tak, kde tu, alebo neviem, kde to je, alebo tu mám tak urobiť. A tu mám urobiť, pozrite Roblox. A máte rady Roblox, nie? No tá, ja ho dám tak, ktoré chcete aj. No a potom ahojte, keď skončíme, ahoj. YouTube.